Stálo to veľa úsilia, šťastia aj peňazí, ale oplatilo sa. 29-ročný Oravčan Štefan Svitko si splnil svoj sen. Na pretekoch Rally Dakar vybojoval v konkurencii najlepších motocyklistov sveta úžasné 5. miesto a domov sa vrátil aj so vzácnou soškou beduína. Pozrite sa na prvé objatie aj prekvapenie, aké mu pripravili obyvatelia rodnej obce Žaškov. Náš najlepší jazdec na Rally Dakar prichádza domov po 2 týždňoch krutých bojov na viedenskom letisku. Ho čakala rodina aj blízki priatelia. Hlavne, že som prišiel zdravý a pre mňa je to super výsledok. On sa celý rok richtoval na tom, tajne dúfal. Štefan zajazdil preteky na výbornú, nesklamala ho technika, prijalo povestné šťastie, bez ktorého to vraj na púšti v 36 stupňových teplotách nejde a upokojilo sa aj natrhnuté rameno, ktoré mu robilo najväčšie problémy. Delima, de Slovakia, Štefan Svitko! Púštne dobrodružstvo naprieč Argentínou, Čile a Peru je podľa Štefana aj zápasom so sebou samým. Takto vyzeral stan Slovákov. Budíček o 4:30 ráno a potom 12-hodinové preteky. Treba ich nielen odjazdiť, ale aj trafiť. Cez noc, keď sa jazdec snaží zaspať, sa robia opravy. Sa skončí etapa a každý si chystá techniku na druhý deň, čiže brúsia, zvárajú, ako keby ste spali niekde v továrni. Zaujímavo vyznieval na pretekoch Štefanov podporný tím. Bola zdá najmenší v celej súťaži, kým niektorých jazdcov sprevádzalo 20 aj viac ľudí. Oravčan si vystačil s masérom a technikom, na ktorých nedá dopustiť. Žaškovčania neváhali na svojho hrdinu počkať až do 1:30 rána. Tu vidím asi všetkých občanov, nielen Žaškov, ale aj Kubína, tak som zase rád a som rád. Prajem to všetkým Slovákom, aby mali taký pocit ako ja. A pozerám, že tu je chlieb s masťou a s cibulou, tak konečne domáce jedlo. Poctivo, pripravené, narichtované, len treba rozkrojiť. Ja si ho pamätám od malého chlapca, ako tu po kopcoch behal na motorke. Stále ostávam tým malským chlapcom, žiadne nelietam o hviezdach. Najúspešnejšieho Slováka v histórii Dakaru čakala doma aj dlhoročná priateľka Katka, s ktorou čoskoro plánujú sobáš. Áno, je to tak, budeme sa v máji brať. Môžeme potom do kalendára, kedy nebudú závody a... Ivana Vancová a Marian Lechan, televízia Markíza.